tým, že manžel je mladší, on je mladší o 14 rokov, tak keď sme sa zoznámovali, pre mňa to bol dosť veľký problém. A dlho ma nejakým spôsobom, nie že musel presvedčať, ale ja som ho tak nejak skúšala vnútorne, že či je naozaj taký, alebo sa len pretvaruje. Alebo je tam len tá zamilovanosť, vieš, aká je tá zamilovanosť, Prvotná možno to taká je láska. rok a pol, dva, hej, tie rúžové okuliare. Čiže on si prešiel teda riadnym testom, aj ohňom by som povedala, lebo ja som mu počas toho testovania ukázala to najhoršie zo seba, hej. Aká som, v tom čase som proste bola excentrik, ktorý musel byť všade, všetko vidieť, všetko vyskúšať, aj zlé, aj dobré a tak ďalej. A na našom vzťahu je úžasné to, že ja sa pred ním nemusím pretvarovať, ja pred ním nemusím klamať, ja pred ním môžem hovoriť, dajme tomu, aj o tom, čo som zažila vo vzťahoch pred ním, či aj zlé veci, aj dobré veci. Takže pociťujem takú vnútornú voľnosť, že okrem toho, že je pre mňa muž veľmi, by som povedala, láskyplný, že je pre mňa veľmi šarmantný, stále priťažlivý, tak mám aj perfektného priateľa a parťaka. Toto je pre mňa veľmi dôležité.